Zdravím všetkých fanúšikov facebookovej stránky jailbreak.sk.cz. Som moderátor Achnaton a spolu s mojím tímom sme si pre vás pripravili Skype účet, v ktorom sa budeme snažiť vám pomôcť vašimi problémami z iDevice. Pokazal sa vám iPhone, váš iPad už nešlape tak ako predtým, alebo váš iPod Touch už sa pomaličky ale isto blíži ku svojmu koncu? Sme tu pre vás. Jediné čo stačí spraviť je nájsť nás na Skype, naše meno samozrejme pridáme do tohto videa, a potom sa nás už iba spýtať a my sa vám budeme snažiť pomôcť vašim problémom. Chcel by som všetkým pripomenúť, že každý Skype rozhovor, ktorý budeme spolu viesť, sa bude natáčať a neskôršie ukladať na službu YouTube. Je to z dôvodu, aby človek, ktorý bude mať podobný problém alebo taký istý problém ako vy, sa nás zbytočne nepýtal a zbytočne nestrácal svoj čas. Jednoducho nabehne na náš kanál YouTube a daný problém si vyhľadá a uvidí riešenie. Potom si aj sám sprostredkuje, alebo ak nebude vedieť, tak môže nám zavolať a povie, že s tým má problém a my sa budeme snažiť plnohodnotne pomôcť. A teraz niečo ohľadne našich niečo ako otváracích hodín. Na našej facebookovej stránke na nástenke vždy napíšeme čas, odkedy a dokedy a deň, kedy budeme na Skype online pripravení riešiť vaše problémy s iDevice. Ale ak by niekto potreboval súrne extrémne pomôcť, ku príkladu odchádza na dovolenku, príklad, alebo neviem niečo podobné, nie je problém aj nejaký ten extra hovor spolu viesť. Záleží len na vás, či váš rozhovor s nami dáme na YouTube alebo nie. Je to čisto na vašom rozhodnutí. Pokiaľ si to neželáte, váš rozhovor vystrihneme. A nakoniec by som chcel všetkých poprosiť like na našu stránku, zdieľanie, aby sa naša komunita čím rýchlejšie rozrastala, nejaký ten odber na YouTube, nech vidím, že má význam sa nejaké tie videá pridávať a dúfam, že s nami ostanete aj naďalej. Teším sa pri ďalšom videu, díky za pozornosť, majte sa dobrú noc. Od mikrofónu Achnaton.